Zdravím vás, moji milí priaznivci. Dňa 7. októbra 2025 ráno o 5. hodine 47. minúte stredoevropského času nastane spln. Slnko sa bude nachádzať v znamení Váhy a Luna v znamení Barana. Čo nám tento spln prinesie? V prvom rade zvraty. Tam, kde ste cítili krivdu, nespravodlivosť, sa zrazu začne čistiť. Pre vás to bude dobrá správa, pre tú druhú stranu to až taká dobrá správa nebude. Nuž, je to uhol pohľadu, že? A takisto aj to, že možno, že niekto sa bude snažiť vás do niečoho tlačiť, čo súvisí s financiami, s investovaním, kúpou niečoho a tak ďalej. Môžete na tom zarobiť, ale môžete na tom aj stratiť. Počúvajte svoju intuíciu a nemusíte ísť do všetkého tak bez rozmýšľania. Je to váš čas, vaše peniaze, váš život, tak robte to, čo naozaj cítite. A keď sa neviete rozhodnúť, tak si položte tú otázku a dajte si ruku na srdce. Precíťte, čo cítite. Potom nádych, výdych a tú istú otázku položte a dajte si ruky na čelo. Máte tie isté pocity? Ak nemáte tie isté pocity, tak nemáte v tom jasno a nie je v súlade vaše srdce s vašim rozumom. A preto buďte opatrní. V láske možno hľadáte ideály, ale ideálny nie je nikto. Pozor si dávajte na to, aby ste nehľadali nejaké bokovky, aby ste nevymýšľali, lebo veľmi ľahko budete odhalení a na to môžete veľmi škaredo doplatiť. Takisto pozor si treba dávať na unáhlené zbrklé rozhodnutie. Nebuďte pomstichtiví. Ani nekritizujte, lebo všetko sa vám vráti, čo budete vysielať, a to niekoľkonásobnou intenzitou. Takže to vyslovené alebo pomyslené zlo urobí jedno koliesko, ale ten okruh zobere všetko negatívne okolo a vráti sa vám to ako bumerang. Takže budete trpieť viac ako ten človek, ktorý vám voľakým spôsobom ublížil. Ale či naozaj ublížil, tak to je diskutabilné, lebo do svojho života priťahujeme svojich učiteľov. Na čo by sme si ešte mali dávať pozor? Pozor na rýchlosť. A už je to aj také viditeľné, preto lebo už dnes tu bolo zo pár havárií. A takisto nenechajte oheň bez dozoru. Preto, lebo Luna je v Baranovi a veľmi rýchlo môže zblknúť oheň, takže môžu to byť aj požiare. Takže žiaden oheň nenechajte len tak, že nič sa nemôže stať, vždy sa môže niečo stať. Tento spln je veľmi silný, preto nechoďte do konfliktu, nehádajte sa, skúste viac meditovať, viac oddychovať, viac spať a namiesto toho, že budete pozerať Instagram, Facebook, iné sociálne siete, šetrite svoje oči a radšej choďte do prírody. Tá zelená farba vám urobí neskutočne dobre. A hlavne tá chôdza po nerovnej zemi, to je úplne balzám na oslabenú slinivku brušnú, ktorá v tomto období je mimoriadne citlivá. Nemáte po ruke voľajaký les, lúky, tak choďte do parku. Choďte niekam. Je lepšie byť na vzduchu, ako vo vnútri medzi 4 stenami. Dobrá správa pre tých, ktorí sú chorí, že teraz je veľká šanca na uzdravenie. Treba sa na tú vašu chorobu pozrieť trošičku inak. Skúste pochopiť, že čo ste urobili sebe, s čím ste sa previnili. Či ste si dostatočne neoddychli, alebo ste sami pre seba nenašli čas, alebo ste si ubližovali s tým, že ste nemali seba na prvom mieste. Kladte si tie otázky a uvidíte, že tá odpoveď príde.
Takže chorí, máte šancu na uzdravenie. Čo sa týka práce, teraz nevymýšľajte nad tým, že zmeníte prácu, lebo nebolo by to dobré rozhodnutie. Takisto môže byť, že niekto je na vysokom poste, tak môže o tento post prísť. Ale nie zo zákernosti, ale z vlastnej nedôslednosti. Takže ak ste na vysokom poste, tak dohliadajte na to, aby všetko dobre fungovalo, aby ste boli dôslední a potom je všetko v poriadku. Tak, ja vám prajem krásne prežitie tohoto spolu. Buďte zdraví, zostaňte zdraví, moc sa neponáhľajte, dávajte si pozor na cestách a pozor na ostré predmety, lebo je tu možné poranenie ostrými predmety, či už nožíkom, nožnicami alebo inými predmetmi. Takže na toto si dávajte pozor, ale verím tomu, že budete opatrní a aj tento spoln prežijete v zdraví. Majte krásny deň. Ahojte.